Moje strofy pred refrénom budú končiť. Kód pad 2, 1 MBA. Praje ti pocity, že bomba. Stojím na ulici, píšem kód môj. Cez mesto plynúci som v tom stroj. Moja energia, môj nový svet. Handicap mení sa, je to môj cieľ. To čo nevidia je v mojej hlave. Algoritmus vesmíru prepisujem práve. Z betónu rastiem, som architekt úspecha. Betón ma volá, ale kód mi prúdi v žilách. Ulica je drsná, no v dátach je moja sila. Kódujem ten vesmír, kde sa pravda rodí z chýb. Kód 522 MBA, to je môj skutočný príbeh. V hlave mám ten oheň, v hrudi cítim, že bomba. Moja hudba je zrkadlo, nielen fejková plomba. Prepisujem pravidlá, nečakám na žiadny zázrak. Som architekt snov, čo mení každý handicap.